označať ten šejk. Oni na teba zabudli, no jak to nespraví, nikdy som nemal splný vole. Chcel som ťa len zobrať, vystavovať pozornosť a ženy, komu sa to nepáči. Moje meno je Supa, z kapely Moja reč. No ty mi nedáš spať a kričíš, že ti nestačí. V tej kapele je ešte Delik, ktorý je ďalší druhý rapper a je tam Jojo Engrer, ktorý je jednak instrumentalista, gitarista, jednak je to producent, robí hip-hopové produkcie alebo aj iné a zároveň má aj štúdio, kde nahrávame štúdio Goodfellas. Chcem ťa vedľa seba, nechcem ťa nechať im, robím ťa podľa seba tvrdohlavo. Najviac ma inšpiruje samozrejme život, ktorý žijem, čo zažijem, čo vidím, čo som počul, moje pocity, moje myšlienky, moje smutky, moje radosti. Michal je zároveň vždycky bol a je moja najväčšia inšpirácia, čo sa týka hip-hopu slovenského a českého. Ponorka občas nikne, ale keď chceme, aby kapela fungovala, aby vydržala dlho, alebo čo najdlhšie, tak si človek musí občas potlačiť svoje ego. Musí si ho potlačiť, dať ho bokom a musíme sa rozprávať. Ako v každom inom vzťahu ľudia sa musia rozprávať medzi sebou. Čiže nemlčať o veciach, ktoré ťa hnevajú, ale ich prebrať vždy. Lebo keď sa to odkladá, tak to raz buchne a môže to buchnúť úplne moc. Takže no, lezieme si na nervy a my hlavne sme takí dvaja kohúti na smetisku a tým, že sa snažíme stále súperiť medzi sebou a predbehnúť sa, tak je to také zdravé súperenie. Živé vystúpenia mám veľmi rád a nabijú ťa extra veľa energiou, keď aj sa cítim zle, som trvárs chorý alebo som nejak indisponovaný, tak ten koncert to vždy urobí, ty ľudia ťa nabijú energiu a schádzaš dole odpočatý a plný energii. To je Delik, to je Moja reč, to je Komplot, to je Handlova. Spravte kurva Bodov, Bratislava!